Ja vás všetkých zdravím u môjho ďalšieho videa. V tom predchádzajúcom som sa venoval metóde Method Feeder. V tomto dielu si ukážeme klasický feeder. Som znovu na svazovke. Je to bahňák zarastený. Pekné rákosové pole. Nedaleko bydliska. Takže pekne na pohodu. Mal som v pláne chytať na červy. Bohužiaľ, ľudek sa na mňa vykašľal, že zabudol poslať, ale vieme dobre, ako to bolo. Svinia Slovenska bude sedieť u vody a ja budem makať v robote, ne? Takže ich neposlal. V Rakovníku som už červy nezohnal, pretože tam asi skončila sezóna. Vraj už ani nebudú tento rok. Je koniec novembra. Celkom teplé počasie, takže neviem, asi nechcú robiť biznis. Takže nestihol som vybrať ani červy z mraziaka, mám ich tam zamrazených. Takže budem chytať na obyčajnú bonduelku. Menšiu som nekúpil, stačila by malá. Na samotný lov mám 4 hodinky, takže toto budem mať ešte na budúce. Volil som dve mixy od Mozely. Kaprové, je to taká hrubší mix. Hodné. Všetko som prešiel sitom. Nech to v tej chladnej vode pracuje, je 4 stupne. Vlastne 4 stupne má voda. Takže to krmenie musí pracovať na jedničku, aby sme niečo chytili. Takže ideme na to, uvidíme.